Takže čaute ľudia, dneska si ideme zahrať zase hru a to je Trash Horror Collection. Teraz už budeme hrať Random Horror hashtag 4 a dneska si ideme zahrať hru menom Poop Killer. Legendárna hra menom Poop Killer, takže ideme na to. A pokiaľ si tu nový, tak nezabudnite dať like a odber so zvončekom a že vám neutekli ďalšie videá. A ideme na to. 616 Games presents Poop Killer. No. Takže už hráme, máme tu krásny počítač zo 1900, to je táto konzola, no tento počítač je starší než ja. Čo tu máme? Horror movies, dobre. To je čo? Tiež horor. Job, horor. Endless Days, to sme hrali. Hore video máte na karte. A toto je tiež horor. Super. A teraz čo máme robiť? Prečítaj si. John, tu sú tvoje úlohy. Že rob toto objednávky a polož ich iba vtedy, keď nemáš žiadnych zákazníkov. Daj hororové filmy do políčiek, pozametaj, vyhoď smeti do koša, vyčisti grafity, ktoré sú vonku. Dobre. Nikto nejde. Aha, ďalšia roka, ďalší záchod. Aj keď sa to volá Poop Killer, hej, takže možno je to... Čau. Si, kokos, vieš, ako dobrú bradu. To je namalovaná alebo fejková? Čau. Máš tu adventure movie, adult, horor. A také no. No, zdravím. Dobrý večer, chlapče. Chcem si požičať túto kazetu. Dobrý večer, pane. Bude to $3, prosím. V poriadku, nechaj si zvyšok. Uvidíme sa neskôr. $5 mi dal. To je frajer, ďakujem. A idem asi zametať, čo? Keby sa takto aj reálne čistil, že len ťuknem, dám ešte jednu obrazovku. No proste, že sú nič vidia, tak upratané hneď. Čau. Rád by som si požičal túto kazetu. Koľko to stojí? Stojí to $5. Tu sú peniaze, ďakujem. Ďakujem za peniažky. A túto hru sme hrali, takže je dobrá. Uži si to. A teraz... Tu nie, jop. Si bože. Prosím vás, potrebujem použiť záchod urgentne. Ty jeden srač, jeden. Ježiš, tie zvučky. Konec? Ježiši Kriste. Že idiot debilný obchal celý záchod. Kde ide, žetka, zaplať mi? Jak to mám vyčistiť? Ďakujem, kamarát, zachránil si mi život. No a ty si mi zhoršil. Ježiš, to je debil. Tak, ešte dačo treba umývať. Asi jo. Ty smrad jeden vidr... Nemôžem nadávať. Musím zmizlo, odchádzaš ty. Hajzol jeden. Prosím vás, chcem si požičiať túto kazetu. Čo to tak strašne smrdí? Bude to $5, pane, ospravedlňte ma, zákazník použil záchod a upchal záchod. Zákazník, áno, tu sú peniaze. Dobrú noc. Ďakujem, majte sa. O môj bože, čo to tak smrdí? Prepáčte, pane, bol tu zákazník. Zákazník použil záchod a upchal ho. Buďte opatrní, že tento smrad môže prilákať Poop Killera.
hovienkový zabijak? Nikdy som ho nepočul. Uvidel som ho na papieri poslednú noc. On hľadá ľudí, ktorí nesplachujú. Je orech. Je to orech so serióznou mentálnou problémou. Toto je bizárne. Zajtra sa spýtam niekoho, aby upravil ten záchod. Dávaj si pozor na seba, môj kamarát. Tu sú peniaze, nechaj si zvyšok. Ďakujem veľmi pekne, pane. Dobrú noc. Díky, maj sa. Nesplachol si... Ty si to nesplachol, John. To nebol som ja, bol to zákazník. Páne Bože, to čo sa deje? Slow motion. Nie. Nie, pre Boha. Vypnem ho, jak Ragdoll, nie? Lomeno Ragdoll, enter. Ragdoll, lomene... Že... Idiot hodil na mňa. Chodil tu na moju tvár. A však to umíne. Asi dole musíme... Je to hovno na vašej... Je to hovno na tvojej tvári? Ha. Bude to $5, prosím, madam. Och, v pohode. Nech sa páči. Díky, ísť do ricity. Ty. Ed Sheeran. Toto sere. Och, nie. Ale Bože, tu je hovno všade. Tu je všade hovno. Aha, záchod. Och, nie. Utekam. Dáme to. Poď, utekaj. Nie. Dobre, po nás. Chodí po nás, je po nás. No už háč, už zamrviem už. To ono rýchlejšie než ja. Tu stojí. To sme dohrali. Takže pokiaľ sa toto video páči, dajte like a odberite s páčikom a je sa vidieť ďalšom videu. Čaute.